Vítajte v jednom z najlepších Airbnb na Slovensku. Vítajte v mojom apartmáne na 20. poschodí. Takže tu sa nachádzame v chodbe s veľkým zrkadlom. Teraz ideme na záchod. Áno, prvé čo vám ukážem je hajzel. Klasika. Tu inak keď si všimnete, všetky zástrčky sú proste dole. Ideme do kúpeľne. Teraz ideme do jednej z izieb, je to vlastne trojizbový byt. Tu máme detskú izbu s luxusným výhľadom. Môžeš si ukázať výhľad. Teraz sa presúvame do kuchyne, ktorá je spojená s obývačkou. Kvety som dostala. Nevieš. Ideme do spálne, ktorá je že brutálna, ale ten výhľad brutálny. A teraz balkón. Jak hovorím, Bratislava nad Laním. Z balkónu sa dostávame taktiež do obývačky, kde máme brutálny výhľad na hrad. Byt sa nachádza v Skyparku, je to presne v centre s brutálnym výhľadom. Toto zaraďujem k mojim najlepším Airbnbčkám na Slovensku. Ako to bolo?